Chlapci, dneska som volal so spolužiakom zo strednej školy s Adamom, počúval. Volal mi, že je v robote, on už asi 8 alebo koľko 10 rokov proste robí v tej istej robote a že tam prišli 19-roční chalani, ktorí zmaturovali a že nastúpili do tej práce, že asi 8. A že kokot, furt o nejakom Maťovi vyprávali, že bol v piči, že čo si tam prišla nejaká téma a že ten kokot, že ja si dojdem vygoogliť, že čo to je za kokota a že on ma zbadá, že to ty. Že hneď som ti volal, hneď som ti musel volať, tak mi volal. Tak som si volal asi 10 minút, že čo, aký streamer a tak, hovorím, to ti potom vysvetlím. A vravím, že stretávaš sa so spolužiakmi, tak som mu vymenoval asi 3-4 takých spolužiakov a on že áno, že akože stretávam sa s nimi, že ja už mám 7-ročného Adama a dneska aj sa, že predčerom sa mi narodila Laura a ja, že tu už máš 2 deti, 29 rokov. Áno, a že Paťo, ten už má tiež 2, Matej už má tiež 2, Kubo, ten už čaká teraz druhé a ja, že hovorím, to o kom rozprávaš, oni všetci majú už po 2 deti, čet. 29-30 ročných chalani, všetko po 2 deti. A on že, a ty čo? A ja že, ja mám psa. Hovorím, že ja mám psa a mám ešte aj labradora, takže mám 2 psov. Začal sa smať ako kot. Čo to kurva?